Takže verím tomu, že to bolo počuť a že to bude teda dobre a že nemôžeme to dneska pokaziť. Tak, priatelia, zdravím vás. Tak sme si zahrali a ako niekto písal, že konečne s elektrickou gitarou, tak môžem povedať aj ja, že som v skutočnosti, keď som v roku 2014, keď som na konci roka 2014 začínal svoju gitarovú školu online, tak som myslel, že budem to 2012 na konci som chcel povedať, nie 2014, na konci roka 2012 som bol, vtedy som začal a myslel som, že už v polke roka 2013 určite budem robiť s elektrofonickou gitarou. No ale nestalo sa tak a prakticky dodnes sa to vlieklo. Dobre, takže sme tu. No a chcel by som povedať ešte k tomu, že síce som dneska zahral, ale dneska až tak veľa hrať nebudeme, keďže som to bral, že je to prvá lekcia elektrofonickej gitary a mám na vás, máte na mňa teda plno otázok, ktoré som teda musel spracovať a ktoré verím tomu, že vám pomôžu ďalej, ale aj nejaké cvičenia som pre vás prichystal. A myslím si, že môžeme ísť aj do práce. Pokiaľ budete mať teda nejaké otázky, tak prosím, kľudne sa pýtajte, hej, aby sme všetko riešili tak, ako nám to pôjde. Začali sme 20.05, skončíme 21.05. Koľko sa nám to podarí toho, tak toľko prejdeme a určite nám zostane niečo aj na budúce. Dobre? Prvá vec, ktorú by som chcel hovoriť, ktorú by som chcel ukázať, bude to elektrofonická gitara a ako som tu uviedol, že EGO, lebo to vychádzalo z tej skratky, že elektrofonická gitara online, tak EGO, tú pravú stranu prezentácie som takto očísloval a potom ľavú stranu, to už sú konkrétne veci. Pravá strana je zoznámenie, ľavá strana je cvičenie alebo prax a potom je tu prihlásenie na druhý seminár o 2 týždne. Tak poďme na to. Základné prevedenie elektrofonických gitár, to som len ozaj veľmi v krátkosti, lebo nie každý vie, že sú gitary aj duté z elektrofonické gitary. Takže nie všetky sú z plného dreva. Dobre? Sú bežne gitary, nie že bežne, ale je viacero typov gitár, ktoré sú ešte duté, hej, a používajú sa menej v rockovej hudbe, v pope sa používajú viacej, ale sú aj v tej rockovej hudbe, čo ja viem, napadá mi Coldplay, no tí nie sú až takí rockoví, ale v skutočnosti je to rocková hudba, hej, tak oni majú aj také gitary. Hej, tu Československu, áno, tu myslím, že teraz nechcem kecať, lebo tu veľmi to nesledujem, ale videl som, myslím, že Ivan Tasler má, hej, takú elektrofonickú gitaru, čiže berem nie akustickú, ale elektrofonickú gitaru, ktorá teda nie je hrubá, je úzka a má snímače. No najbežnejšie značky, alebo tak nie, že najbežnejšie dobré značky sú PRS, tí držia trend už niekoľko posledných rokov, možno 10 rokov. Potom je tu Ibanez. Ibanez na tých hrajú prakticky najlepší gitaristi svetoví. Steve Vai, Joe Satriani, Tony McAlpine a takíto gitaristi. No a potom klasici ako Yngwie Malmsteen hrá na Fender. Áno, Fender je stará značka a taktiež stará značka je Gibson a tu na to väčšinou veľa hrajú bluesovo založení gitaristi. Takže to sú také značky. Snímače, čo sa týka gitary, sú veľmi dôležitou súčasťou. Snímače na gitare bývajú 1 až 3. 1 až 3. Videl som už aj 4-snímačovú gitaru, ale väčšinou sú 1 až 3 snímače. Väčšinou sú teda 2 alebo 3 snímače, ale sú aj jednosnímačové gitary. No a tie tenké snímače, tie sa volajú single. Tenký snímač sa volá single, hej, alebo single coil. Ukážem vlastne tenký snímač, úzky snímač ukážem na svojej gitare. Takže to tu prepnem. OK. Toto tu, tento úzky je single coil. Single, áno, alebo na tejto gitare vidíme, tu sú obidva single. Aj toto je single snímač, aj toto je single snímač. Sú iné, ale sú to single. Čiže to je taký single, znamená sám, znamená jeden. Takže vlastne to je jeden. A tým pádom nám bude priateľnejšie, keď si uvedomíme, že druhá skupina snímačov sú humbuckere.
humbucker a to sú vlastne, môžem to ukázať, mám viacej gitár, ale do vysielania som si nemohol tu dovoliť, ja tu mám v skutočnosti izbu a za seba som dal zelené plátno a tu, keď ho trošku posuniem, tak tu budete vidieť skriň, keď spadne plátno, budete vidieť gaučovku, takže som tu v takých stesnených podmienkach. Toto tu vidíte, tento snímač je hneď zjavne širší ako tieto single a tento je humbucker. Toto je ešte špeciálnejší snímač, o tom si povieme aj za chvíľu, ale bežne sú vlastne dva single spojené, normálne sú spojené a prepojené sú a tým vzniká humbucker. Humbucker potom vlastne má takú vlastnosť, že single berie tu okolo seba, tu trošku pred, trošku za, hej, takto tu berie priestor na humbucker vlastne, sníma taký väčší priestor, tým pádom jeho zvuk humbuckera je taký okrúhlejší, taký väčší, hutnejší a čo je dôležité, humbucker nebrumí. Áno, teda dá sa spraviť aj tak, že brumí, ale humbuckere sa práve za to sa ujali veľmi, že vlastne nebrumia. Čo je to brum gitary, tak to by ste poznali a to si k tomu aj tiež niečo povieme. Pokiaľ máte otázku tu k tomu, kľudne sa spýtajte. Nechcem vás teda trápiť vecami, ktoré vás nezaujímajú. Chcel by som teda byť užitočný tým, čomu rozumiete, čo vás zaujíma. Ale pozerám, že to ide celkom rýchlo, tak som celkom rád, že myslím si, že to bude dobre. OK? No ďalšia vec, ktorú tu máme v prezentácii. Prepnem na prezentáciu. Dobre. Ďalšou vecou a ďalšími snímačmi sú aktívne snímače. Aktívne snímače, tu môžeme napísať single coil, áno, známe single, alebo dobre, keď som povedal aktívne snímače, tak aktívne snímače, to sú snímače, ktoré obsahujú elektroniku a sú vlastne, majú špeciálny systém snímania, stále je to ale to, že je to magnet. V snímači je magnet a okolo magnetu je cievka. Takže aktívne snímače. No a keď som tu a držím túto gitaru, tak práve táto gitara má EMG snímače. No a EMG snímače sú práve také tým známe, že sú vlastne, určite sú aj iné firmy, ktoré robia aktívne snímače a EMG sa dostali najďalej a už zase môžem povedať, že veľa rokov neregistrujem nejaké veľké halo okolo toho. Aktívne snímače sú známe tým, že nemajú brum ani single. Majú trošku iný zvuk než klasické snímače. No a čo som chcel? A vlastne, že sú na baterku. Áno, do tejto gitary ide 9V baterka. Není to vidno, mám aj takú gitaru, čo je to vidno, ale teraz som ju nevyberal. Takže v tomto, EMG snímače, tam ide baterka. Ďalšou skupinou, alebo teraz sa pozrieme na humbuckere. Čo tu máme? Humbucker, také najznámejšie humbuckere sú Seymour Duncan, to sú firmy, Ibanez, Evo, také Evo, to je Evolution rada, to je práve Steve Vai, začal keď sa dohodol s Ibanezom, tak za chvíľu začali vyvíjať a tieto snímače sú považované v určitých smeroch za najlepšie na svete. No a potom je klasika Gibson a aj Fender, ale teraz tu mám humbuckere, takže Seymour Duncan, Ibanez, zvlášť Evo a Gibson. No a single coil, tak to je Fender. A Fender zvuk, to v skutočnosti, kto na gitare hrá, tak ten sa po chvíli začne rozlišovať, že aký je to zvuk, že hociaký snímač nenapodobí toho Fendera, alebo respektíve ten Fender zvuk, že je taký iný, je charakteristický a je ľahko, nie že ľahko, ale po čase gitarista ho veľmi dobre rozozná. Takže to by bolo k týmto snímačom. Ako dlho vydrží baterka v gitare, pýta sa Jirka, tak baterka vydrží podľa toho, koľko hráš, že? Ale ja si myslím, že pokiaľ by si denne hral pol hodinu až hodinu, takže tá baterka ti asi pol roka môže vydržať, si myslím. Neviem, lebo k tomu sa dostaneme neskôr, alebo za chvíľu. Teraz len prezradím, sa ukážem, aby som to mohol prezradiť. Skrátka, vec je taká, že gitarista v prvom rade trénuje na sucho, to znamená bez aparátu a tým pádom tam tá baterka bude, pokiaľ nevytečie. OK?
Dobre, prečo sa spojujú snímače humbucker, single, single, humbucker, humbucker? Humbucker, single, single, tak myslím si, že to bol práve to bola práve tá vec, že prišiel Fender. Fender gitary sú fakt, že úžasné, ale majú jednu nevýhodu, hej, a to mám napísané tu v 7. bode, tu brum. Single snímače totiž majú brum, hej. K tomu sa dostaneme za chvíľu. No a práve za to bol vlastne do tých Fenderov začali pridávať potom humbucker, čiže dvojitý snímač. A ten dvojitý snímač je potom na to, že že vlastne ty môžeš na tej gitare dobre, hej, kľudne hrať, v pohode hrať a nebude ti brumieť. Či vidíš, aj tu je dvojitý. Ale to tu je dvojitý len za to, že vlastne tu má gitara, keď si tu brnkneš, tak tu má vysoký, taký škrekľavý tón. A čím ideš ďalej, tak je hĺbší. Tu takto je krásne hlboký tón, ale tu je škrekľavý. Takže tu je veľmi dobré z určitého pohľadu, áno, že tu snímať zaberá viacej priestoru a tým pádom ten zvuk nie je až taký tenký, ale dostáva objem. Tak preto to humbucker a dva single, práve single kvôli tomu, že aby tam sa dalo používať to, čo je, s čím vlastne tie Fendere sú tak veľmi dobre uspeli. Čiže to je taká najlepšia kombinácia. Tie snímače ináč majú presné umiestnenie, hej, aby presne snímali v tých bodoch u tých kvalitných gitár, hej, aby presne v týchto bodoch snímali, kde to je. Dobre, takže to by bolo prečo single a dva single a humbucker. No a zase gitary typu Gibson, hej, najznámejšie Les Paul, Gibson Les Paul, ten napríklad určite poznáte Slasha z Guns N' Roses, tak vlastne Slash hral na Gibsona a starší gitaristi poznajú Jimmy Page. Jimmy Page hral na Gibsona, hej, veľa, hej. Áno, ten taký červený okraj, hej, taký. No a zase Ritchie Blackmore z Deep Purple alebo Jimi Hendrix, tak tí vlastne hrali väčšinou na gitary Fender. Dobre? Takže to by som dva humbuckery sa pýta tu Jirko, tak dva humbuckery sú práve boli tie Les Pauly. Les Paul, teda Gibson. No a keď chceš na gitare, aby bol ten zvuk trošku tenší, tak vlastne vtedy je dobrý ten humbucker, ten single snímač. OK, idem ďalej. Struny. Je treba si uvedomiť, že struny na gitare musia byť kovové. Áno, na elektrofonickej gitare struny musia byť kovové. Kdežto na akustickej máš jedno. Na akustickej gitare je snímač v kobylke. Snímač je v kobylke a sníma, ukážem sa. Na akustickej gitare je snímač zabudovaný v kobylke pod tým bielým pásikom, ktorý máme v kobylke, hej, tu je kobylka, tam je taký biely pástik, umelá hmota, pod ňou priamo je snímač, ktorý sníma vlastne chvenie strún. Čiže tam je to iný systém snímania, tam potom je jedno, či tam bude struna kovová alebo nylonová. Ale tieto snímače, to sú elektromagnetické snímače. A síce som hovoril, v snímačoch je magnet a magnet sníma chvenie strún, ale kovu, či vlastne to je ako mikrofón. Áno, ale zachytáva tú vibráciu struny. Takže vlastne preto tieto gitary musia mať kovové struny, lebo vlastne na magnetickom princípe pracujú. Práve Fender gitary, to je tiež Fender Telecaster, tak tie majú ešte aj tak, vidíš, že na každú strunu má zvlášť tam ten magnet. Má magnet na každú strunu zvlášť. A keby tieto struny neboli kovové, struny zvlášť ocele sa vyrábajú na elektrofonické gitary, tak by potom snímač nesnímal. By tú gitaru nebolo počuť. Áno, čo je piezo? Piezo je práve ten snímač, ktorý je v akustickej gitare. Čiže piezo snímač sníma prenos, frekvenciu, vibráciu. Z dotyku vychádza a on sníma na základe toho, že sa dotýka.
že tam je tá gitara, tá struna je prepojená, vlastne hej, prevlečená cez tú kobylku a tam sa dotýka vlastne, takže ten snímač môže vnímať, doslova snímač môže vnímať tú vibráciu, to chvenie struny. Piezo v skutočnosti, na systéme piezo sú založené aj gramafóny. Tá prenoska a tá ihla v prenoske, tam zase má taký systém, že vlastne sníma vlastne to, ako sa tá ihla v tej drážke chveje. Dobre, takže to by bolo k tomu. Dám ďalšie okno. A áno, struny 8 až 2, hej, 0,8 až 12. 0,8 až 12, to som uviedol tenké Ečko. Tenké Ečko na gitarách. Ja používam na elektrofonických gitarách struny desiatky, hej, tenké Ečko 10 a nepoužívam nejaké hybridné sady. Keď si kúpiš desiatky struny, tak potom máš Hčko je 13, Gčko 17, Dčko 26, Ačko 36 a hrubé Ečko 46. Väčšinou to je také štandardné rozlíšenie tých strún, štandardné hrúbky tých strún. Ale sú aj gitaristi, ktorí používajú hybridné sady, čiže napríklad má tenkéčko z desiatkovej sady, ale hrubé má ešte hrubšie než 46, hej. Sú aj 52 a sú aj hrubé Ečka. Neorientujem sa v tejto oblasti. Ja mal som 11 struny, ale 11 neuhral som to, čo som tak chcel, tak tie desiatky tam som zakotvil. Zase 9 sa mi zdali, že mi boli mäkké na to, čo som ja všetko hral. Tak keď som koncertoval s kapelami. Takže vám by som doporučil, pokiaľ začínate s elektrofonickou gitarou, kľudne 0,8. Struny 0,8. Dobre? No a značky, ešte značky strún som niekde. Aha, tu to mám, dobre. 0,8 a tu mám značky. Dobre, takže najznámejšou značkou, takou najrozšírenejšou, myslím si, že je v Československu, najrozšírenejšia značka sú struny D'Addario. Hej, D'Addario vyzerajú takto. Vidíš, to je práve sada, ktorú používam ja. Tu je 6 eur, ale to je možno nejaká staršia cena, netuším, koľko stoja teraz. No keď, môže byť, ja nakupujem v Madame Music v Košiciach a stoja, tu mám, že 6 eur. Dobre, tak tam vidíš každá struna 10, 13, 17, hej, no to je Ečko, Hčko, Gčko a hrubé 3 pod tým. Dobre, takže napríklad takto, ale ja prídem a ja si nepýtam, že také alebo také XL, pýtam si D'Addario desiatky, hej, a oni mi vlastne takúto dajú. Tu mám tiež ďalšou veľmi známou značkou je Ernie Ball. A tu vidíš, tu v týchto strunách je pridaný kobalt, hej, určite je to niečo, má so zvukom niečo, hej, to niečo robí. Mne ako gitaristovi to je jedno. Len tieto struny som mal, tak to som tu ako rezervné u seba, tak som vám ich tu na takto ukázal. No a ďalšie značky, pozrime sa na ďalšie značky, ktoré tu máme. Bežné, hej, ešte sú GHS, Labella. Tieto struny používam mám takú gitaru, taký Telecaster a LR Bex. Vlastne Godin, tam je LR Bex, je tam snímač, hej, a tam mám struny 3 hrubé mám zo Španielky a 3 tenké mám nylonové Labella. Čiže Labella som väčšinou zvyknutý, že boli struny na akustickú gitaru a teraz, keď som si pripravoval tento seminár pre vás, tak som zistil vlastne, že Labella robia aj pre elektrickú gitaru. Potom SIT, dosť známe sú mne, ale už spred niekoľkých rokov struny Thomastik. No a potom struny, ktoré vyrábali firmy Fender a Gibson, oni vyrábajú aj struny. Hej, a Rotosound, to boli také prvé vážne struny. Verte tomu, že za sociku, ja som začínal v 77. roku na gitare hrať a už v 78. už som hral v kapele. A Rotosound, myslím, že nechcem kecať, či nie, až 300 korún, za 300 korún, či som nemal Rotosound. Z Maďarska to niekto doniesol, tak som asi 2-3 mal tieto struny Rotosound. Pozriem sa, či niečo nepíšete k tomu. Nie. Dobre. Navrhujem, teraz si niečo zahráme, teraz si niečo ukážeme. Na gitare takto, moment, musím obraz zapojiť. Dobre.
Na elektrofonickej gitare rozlišujeme dva základné zvuky, že? A síce clean. Clean to je akože čistý. Ja to musím si tu prepnúť. Dobre, hádam. Vypnem tu efekty. Dobre. Dobre, takže to bude čistý zvuk. A distortion, skreslený zvuk. Dobre, takže to sú také dva základné zvuky, ktoré sa používajú v gitarovej vlastne, ktoré charakterizujú elektrofonickú gitaru a jej možnosti. Áno, Angus, poviem aj o nastavení. Hej, poviem aj o nastavení. Dobre, a teraz by som vám chcel, keďže verím tomu, že máte aj gitary, tak tí, ktorí ste so mnou už niekoľko mesiacov a dlhšie, tak vlastne vy ste sa už pentatoniku so mnou učili, ale pentatonika je taký základ, ktorý gitarista ozaj hrá. Ja môžem povedať, čo som vám hral pred chvíľou, tie melódie, tak to bolo väčšinou, to bolo z pentatonickej stupnice. Hej, tam bolo 75% pentatonika a potom tam bolo, dajme tomu, 25%, nepočítam to, len tak odhadujem, hej, 25% použitých vlastne aj iných stupníc. Dobre, takže teraz by sme si ukázali pentatoniku a ja registrujem tu na, že hej, Angus sa zaujíma nastavenie gombíkov, čo som celkom rád, OK, dostaneme sa k tomu za chvíľu. Dobre, takže som tu. Dám pentatoniku, som chcel, aby ste si mali čo cvičiť. Dnes som nepripravil veľmi zmysluplné cvičenie, ale myslím si, že to sa vám bude tiež páčiť. Už som povedal, že gitarista cvičí najprv na sucho. Na sucho znamená nezapojená gitara, alebo určite nie distortion, keď tak čistý zvuk. Dobre, lebo ten distortion, to skreslenie, za chvíľu si o ňom povieme, ono vlastne veľa chýb zakrie. Tým, že oni to spraví taký zvuk, hej, že človek potom nemá pozornosť tam nejak, alebo aj vlastne to je tak citlivé potom na hmat, že ty trošku to držíš a ono ti to hrá. Ale keď sa chceš poctivo naučiť hrať na gitare, tak je potrebné vedieť, hej, potrebné to mať nacvičené na sucho. Hovorí sa na sucho. Takže hej, pentatonika, by som povedal jednoducho, teraz si ukážeme len jednoduchý, najzákladnejší model, na 5. pražci ukazovák. Povedzme si, pripomeňme si, že u gitary platí jeden prst, jeden pražec. Jeden prst, jeden pražec. Čiže keď poviem prvý, štvrtý prst, tak znamená, že ukazovák bude na 5. pražci, keď som povedal, že 5. A maliček tým pádom bude 6, 7 na 8. Áno? 5, 8. Čiže, ale ľahšie nám to bude, keď si povieme, že prvý, štvrtý, to je prvý, štvrtý prst, potom 3x prvý, tretí na ďalších strunách. Áno. A už máme 1, 4, potom 1, 3, 1, 3, 1, 3. A na tenkých dvoch strunách bude zase 1, 4. Áno, a vyzerá to takto. To sú v skutočnosti až dve pentatonické stupnice za sebou. Pentatonika A má tóny A, C, D, E, G. A, C, D, E, G. A zase A, C, D, E, G, A. Áno. A, C, D, E, G, A. V prvej fáze vám stačí brnkať si zhora pravou rukou a za chvíľu sa dostaneme aj k tomu, čo bude ďalej. Dobre, takže 1, 4, 3x1, 3 a 1, 4 na dvoch tenkých. 1, 4 sú čísla prstov. Takže teraz si môžete vybrnkať, môžete si to hľadať. Ja to môžem napísať tu do chatu, aby to bolo. Hej, a vy si napíšem 1, 4, 1, 3, tak, pardon, 1, 3, 1, 3 a 1, 4, dvakrát. Dobre, a tu spravím väčšie medzery. OK, takže ideme od 6. struny 1, 4, áno, na 5. 1, 3, na 4. 1, 3, na 3. 1, 3 a na tenkých dvoch 1, 4, prvý, štvrtý prst. Dobre, no a vy si to môžete skúšať, keď vám niečo nebude jasné, môžete sa ma spýtať. A
ja idem na ďalšie veci, ktoré tu máme. Práve Angus sa pýtal na ovládacie prvky a práve tie aj nasledujú. Pozrime sa na to. Ovládacie prvky. Tak tu mám najprv ovládacie prvky na gitare. Na gitare volume, prepínač a potom potenciometer výšky basy, treble bass. Áno, ukážeme si to. U gitár značky Fender, typu Fender Stratocaster, hej, tak Fender Stratocaster je typicky 5-polohový prepínač. Niekedy tento prepínač bol trojpolohový, že mal hej, potom bol v strede a bol hore. To aj zostalo u typov Telecaster. Moment. Telecaster má takýto prepínač a tu je ozaj trojpolohový. Znamená, v tejto tu polohe, takto, keď je tu dole aj, tak hrá tento snímač, v strednej polohe hrajú tieto obidva snímače a v tejto polohe hrá predný snímač. Dobre? Takže to je trojpolohový prepínač. No a potom je tu jeden potenciometer, ktorý má hlasitosť, to je hlasitosť, a druhý potenciometer, ktorý keď je naplno, tak vlastne je skoro ako keby u kvalitných gitár, že skoro ako keby nebol vôbec zapojený a potom tu na jeho otáčaním smerom dopredu ku hlave gitary, tak jeho otáčaním uberáme výšky. Uberáme výšky, čím sa tak zvýraznia basy. Tak to je trojpolohový prepínač, no a tu je 5-polohový prepínač. Áno, tento skúsim takto, tak, to bude lepšie, áno. To je 1, 2, 3, 4, 5. Áno, a vlastne tu je jeden snímač, potom v ďalšej polohe sú tieto dva snímače, potom je tento samotný snímač, potom sú tieto dva snímače a potom je tento samotný snímač. Áno? Čiže ešte raz, celkom tu je snímač pri kobylke. Teraz som prešiel v jednu polohu, tak je pri kobylke so stredovým snímačom, teraz je stredový snímač, teraz sú predné dva snímače, tie single, a teraz je celkom single pri hmatníku. Snímače, hej, robí to zvuk gitary samozrejme iný. Hej, tu mám. Dobre, to je tenká struna. To je jeden snímač. Teraz keď dám druhý, mám dva spolu, teraz. Nehovorím, že je to tak počuť, ale pozrite sa teraz, keď niečo zahrám na gitare, no. Hej. Tak. A teraz? A keď dám distortion? Áno, takže počujete, že je to trošku iná káva. Dobre, keď vám niečo sa nezdá, alebo keď niečo som rýchlo prešiel, kľudne sa spýtajte. Idem teda na ďalší slajd. No, u gitár typu Gibson, Les Paul, býva tiež prepínač trojpolohový, to sú tie gitary, ako som hovoril, čo má Slash, alebo napríklad dlho mal z Olympiku Petr Janda, dlho na Les Paule hral Fero Griglák zo slovenských gitaristov. Rozmýšľam, na čo teraz hrajú slovenskí gitaristi. Peter Bič, Peťo, hej, a Andrej Šeban. Andrej má, hádam, PRS, by som si typol, hej, a Peťo Bič má nejaký Fender. Mohol by som sa povedať na obrázke, ale myslím, že to nie je také dôležité. Chcel som hovoriť teraz o prepínačoch. Hej, a tie prepínače sú tým charakteristické, ako má teda Fender Telecaster, to je ten trojpolohový, Fender Stratocaster, to je 5-polohový, taký majú aj Ibanez gitary, a potom ešte trojpolohový, ktorí majú Les Pauli, Gibsony. OK? No takže ďalšia vec, ktorú tu máme, je zapojenie. Áno, zapojenie. Takže gitara, kábel, kombo alebo zosilňovač. K tomu zosilňovaču by museli ísť reproduktor. Alebo sa dá hrať aj do audioveže, ktorá má input.
Áno, s input vstupom. Nie každá, alebo málo ktorá má, hej, niektoré majú input a vlastne to je vstup. Áno, takže skôr je input, no nechám to tak, ale input a vstup to je to isté. No a tu, čo sa týka komba, tak tu môžeme kombo môžeme hrať priamo do komba, čiže do gitary dám kábel. Ukážem to. Tak, do gitary ide kábel, ktorý poznáte, taký typický vlastne, toto, hej, sa volá jack. Tento konektor sa volá jack. Áno, to je samec a tu je vlastne samica. Takže to pichnem do gitary. Tento kábel potom vedie sem do komba, do vstupu. Áno, to je gitarový vstup a do vstupu vedie. Strčím kábel. A už je vlastne prepojené potom, kombo je už pripravené hrať teda ten systém, pokiaľ všetko v poriadku. Áno. Veľakrát vám gitara nehrá, lebo si neuvedomíte, že máte stiahnutý potenciometer na gitare. Áno, hlasitostný. Hej, že ja teraz tu mám hlasitosť nastavenú, ale ju počuť, lebo počuť z tohoto mikrofónu, ktorý mám tu, hej, ale keď ho stiahnem, tak Dobre, takže to by som upozornil na to, že nezabúdajte, že je treba nezabudnúť ten potenciometer, teda vlastne hlasitosť na gitare, volume, je treba si pridať. Takí lepší gitaristi a gitaristi, ktorí majú cit pre atmosféru a tak vedia vlastne, hrávajú ešte tak, že tento potenciometer tej hlasitosti veľa používajú, pomerne veľa počas hrania, hej. Ja som skôr rockovejší gitarista a ten potenciometer nepoužívam veľa. Hej, že väčšinou stiahnem ho, hej, celkom a pridám ho celkom a medzi tým len málo čo. Tí lepší gitaristi odo mňa, hej, tak tí bežne akože používajú tento potenciometer. Samozrejme používajú ho aj nielen lepší gitaristi. Čiže podľa toho je to väčšinou v tom, aký štýl na gitare hráš. Ale ten potenciometer vie dobre a vie pekne ovplyvniť ten celkový, ten výsledný zvuk gitary. No. Aha, prečo mám podladenú gitaru? Áno, podladenú gitaru mám preto, lebo... Moment, poviem sa, čo teraz vidno, či vidíte mňa. Hej. Podladenú gitaru mám jednak kvôli tomu, že v kapele Clear sme nahrávali všetko, aj koncerty sme hrali na podladený Appleton. No a pretože mám taký koncertný program, do ktorého som si pripravil podklady gitarové, hej, a tie podklady sú podladené. Nakoľko, aby som nemusel, lebo gitara preladiť gitaru s pákou, hej, s týmto tremolom, takto je dobrá hodina, keď to chceš spraviť, tak preto, ale že si mi to pripomenul, Honzo, tak vlastne ja si aj prehodím naspäť, lebo som myslel na to, že si nenechám, že aby ste mohli vy z toho, hej, potom podľa mňa niečo robiť, tak, a to už som vám mal pri tej stupnici ukázať, takže by som mal mať teda normálne naladenú gitaru. Čiže preto mám podladenú gitaru, dobre? Že tie podklady mám tu prichystané a vlastne tie podklady mám všetky podladené a tie sú podladené práve preto, aby som, keď hrám s kapelou, aby som to mal gitaru naladenú riadne, tak, lebo mohol by som podklady mať aj nepodladené, že? Dobre, takže pardon, tak už teraz nemám podladenú gitaru. Za to som si prichystal dve gitary tu. No, Mároš, na čo je dobre prepínať polohy? Ja žijem v tom, že v mojom prípade prvá a druhá poloha je na doprovody a štvrtá a piatá poloha na sola. Dobre. Tu by som si ešte mal doladiť gitaru. Moment. Si ju poladím ešte. Dobre. No takže... No.
Takže už nemám podladenú gitaru a mal by som vám zahrať tú stupnicu, teda ešte raz, hej, aby ste nemali podladenú gitaru, aby som nehral teda na podladené, ale na normálne naladené. No. Rozmýšľam, kedy bude krajší zvuk pre vás, ale asi takto. Áno. A ešte vypnem efekty. Efekty som nechal na budúce, že si ich ukážeme, povieme si o nich na budúce. Tak. Prvý, štvrtý, že 3x prvý, tretí a na tenkých dvoch prvý, štvrtý, áno. Dobre, takže to by bolo už teraz správne naladená. No, Vlado sa pýta, že Maroš, na čo je dobré prepínať polohy? Že ja žijem v tom, že v mojom prípade prvá, druhá poloha je na doprovody a štvrtá, piatá na sola. No Vladko, nie je to tak, hej? Nie je to tak. V skutočnosti solo je, sa môže hrať na hoci ktorom snímači, áno? Na hoci ktorej polohe, v tomto prípade mám trojpolohový snímač, áno? A pozrime sa tu na, hej, solo. No. Áno, takže to je normálne solo, hej, na snímači, ktorý je tu, áno, alebo... Áno, ale takisto môžeme... Teraz som hral na snímači, ktorý je pri kobylke. Takže je to jedno. A teraz si ukážeme takisto zase, ukážeme si doprovod na jednom či druhom. Áno. Tak, moment, doberiem si echo, lebo nám to tu netreba. Dobre. No a teraz keď si dám zase naopak, že... tak môžem hrať doprovod kľudne takto, ale som to chcel v skutočnosti hrať tu. Áno, takže, alebo... A priam tu. A teraz? Takže, môže sa hrať, áno? No. Alebo? Čiže, a môžem takisto aj na tom strednom hrať. Na dvoch. Dobre, čiže to by som neriešil. Zvuk, doprovod sa bude hrať podľa toho, vieš, aké sú ostatné nástroje v tej kapele, aký zvuk sa nám vlastne tam do toho hodí, do toho celku. Čiže iba na mne, ako si nastavím gitaru a ktorý zvuk mi sedí viac. Katka, je to podľa toho, teraz keď som videl, že máš, hej, na obrázku som videl, že máš, áno, SGčko, gitaru, áno, tam s takým sa preslavil, že SGčko preslavil napríklad Angus Young, že z AC/DC, no máš tam, myslím, Fender Combo, malé, áno, takže určite je to na tebe, ako si budeš teda, aký zvuk tam teda zvolíš, hej. Ja doporučujem, a to vám teraz aj ukážem v tejto fáze, by to malo byť s tým, čo sa pýtal Angus. Tak, gitaristi veľmi často si sťahujú stredy. Takto pôjdem na slide, ktorý bude hovoriť o kombe, o nastavení komba. Dobre, je to tu, áno. Dobre, takže tu mám, ako nastaviť kombo.
Zase na kombe máme potenciometre, väčšinou teda, hej, gain. Gain to je to skreslenie. Gain je skreslenie. Bass to sú basy, middle sú stredy a treble sú výšky. A volume to sú základné potenciometre, základné ovládania komba. No a teraz ukážem to na svojom kombe a skúsim ho priblížiť. Nie som si istý, že to bude dobré, ale skúsime to. Tak, minimálne takto. Môžem povedať a môžeme si to ukázať. Pozrime sa tu. Tu dám takýto nejaký, toto si nevšímate, to je prepínač, áno, ale teraz som dal aparát. Gain, tu je potenciometer gain, som ho dal na 0. Áno. Keď ho pridám, áno, tak dám to ti. Áno. Pardon, nie to som sa ho. Áno. Áno. A keď ho uberiem, takže čiže gain robí to skreslenie. Áno, to je to skreslenie. Bass, basy. Možno to asi to počujete. Basy sú pridané, basy sú ubraté. Áno. A teraz sú tu stredy. Veľa gitaristov uberá stredy, ale stredy, tu vynikne gitara pri stredoch. Hej. Možno si musím navoliť nejaký iný aparát, lebo tento, tu mám také, že to mi aparáty robí. A tak. A nebolo to veľmi počuť tam. Áno, tuto skôr počuť. Áno, že? Áno, a takže tu vidno. Stredy spravia tú gitaru takou škrekľavou. Áno, teraz ich uberiem. Hej. Tu na teraz vlastne znejú v tom výšky a basy, ale neznejú tu stredy. A teraz dám, a tu znejú stredy. Dobre, takže to sú stredy, tu sú výšky, dám stredy na... Dobre je teda vychádzať z toho, že si dáš všetko na stred. Nie na nulu, ale na stred. Dobre, takže výšky. A teraz výšky uberiem. Zmenil sa zvuk. Výšky pridám. Áno, takže môže byť taký zvuk. Alebo uberiem tieto výšky celkom na... Tak, áno, tak to boli. Tu sú výšky, a keď ich dám na stred, v tomto prípade, to je taký aparát, že tento simuluje určité aparáty. Že je tu takých viacej tých aparátov a dá sa tu navoliť. No a potom tu je volume, čiže tento potenciometer, tento zosinuje to, čo je tam navolené. Čo je tu, čo tu sme si dali, tak... Áno. No. Tak to je taký základ. Vy si to môžete dať na svoj aparát, na svojom vyskúšať. No, pokiaľ stredy nemáš, nevadí. Pokiaľ máš na kombe drive, to je presne ako gain. Áno. To je gain. Áno. Tak Broom, to som hovoril medzi tým všetkým, že Broom vlastne robí single. Single snímače, tie majú Broom. Áno. Ale Broom ti môže spôsobovať aj vadný kábel na gitaru. Na gitaru je treba používať originál káble. Doporučujem jednoznačne originál káble. A nie je to až taká položka, čo kábel stojí, dajme tomu, že okolo 7 eur. Môže stať taký kábel, taký normálny gitarový kábel, nejaký 3-metrový. A vydrží ti pol roka určite, tak keď sa pokazí, tak doporučujem potom tento kábel nechať tak, hej, dať si ho opraviť, ale kúpiť si v obchode kábel nový. Hej, čiže keď sa ti pokazí gitarový kábel, tak si ho daj opraviť, ale rovno si kúp v obchode druhý kábel a používaj ten druhý a ten opravený budeš mať do zálohy. Takýto kábel, tu není čo opravovať, tieto koncovky napríklad sú zaliaté
Hej, keď sa pokazí, tak ho už vyhodím. Niekedy som to opravoval, že človek to tu odstrihne, ale za socializmu bolo viacej času, tak tu by som odstrihol a tu by som kúpil jack, ktorý by som tu potom vlastne na ten odstrihnutý kusok napajkoval. Dobre, dnes keby som na to mal čas, čo ozaj už v živote na to čas nebudem mať, to som si istý, tak by som si to spravil, ale kúpil by som si už za tých 7 eur nový kábel. Dobre, lebo kábel ti môže tiež spôsobovať to, že bude gitara brumieť. Takže, áno, Vládko píše, že tu máš reverb. Reverb je efekt. Efekty, to by som už nechal na budúce. Tak priatelia, ja chcem spraviť tak, že na budúci týždeň bude ešte jeden takýto webinár zdarma. Chcem odovzdať tie základy. Dnes sme sa zoznámili s tým, čo potrebujeme k tomu, aby sme na gitare mohli hrať, aby sme sa do toho, čo robíme, aby sme sa trošku rozumeli. A na budúce si pripravíme taký webinár, kde si dáme cvičenia. Ako na elektrofonickej gitare cvičiť. OK? Páčilo sa vám? Ak sa vám páčilo, napíšte prosím do chatu. Hej, a takisto mi môžete písať aj na e-mail, že čo by ste chceli ešte ku elektrofonickej gitare vedieť a ja to všetko pokúsim zaradiť do budúceho vysielania. Asi tam spravíme aj taký cvičebný program. Ďakujem vám pekne a verím, že tí, ktorí ste z členskej sekcie, stretneme sa zajtra.